Spánkový cyklus v 1 minúte. Počas noci naše telo a mozog prechádza 4 fázami spánku. Tie tvoria spánkový cyklus. Počas bežnej noci absolvujeme asi 4 až 6 takýchto cyklov. Prvá fáza trvá len asi 7 minút a je niečo medzi spánkom a bdelosťou. Dýchanie, tep a činnosť mozgu sa spomaľujú, svaly môžu šklbať. Spánok je plytký. Keby ťa zobudili, mal by si pocit, že si ešte nespal. Druhá fáza je zhruba 20 minútovka, kedy už spíš, ale nie hlboko. Zastavuje sa pohyb očí, dýchanie je pravidelné, tvoja pamäť spracúva a ukladá si spomienky z predošlého dňa. Klesá telesná teplota. Spánok 3, známy ako delta, je najhlbšou fázou spánku. Si úplne tuhý a je ťažké ťa zobudiť. Táto fáza je mega dôležitá. V nej sa telo a myseľ regenerujú, ozdravujú a pripravujú sa na ďalší deň. Vyskytuje sa tu ale aj námesačnosť. Táto fáza trvá 20 až 40 minút. Cyklus zakončuje špecialitka, spánok REM, teda fáza rýchlo kmitajúcich očí. Tvoja myseľ si začína robiť párty a premieta si obrazy. Práve v tejto fáze snívame. Tvoje telo je dočasne paralizované, aby si sny príliš neprežíval. Trvá max